Ale potom sem dali mrežu, tá tu predtým nebola. Len od minulého týždňa. Prečo ju sem dali? Aby tu ľudia viac nemohli hľadať jedlo, vrátane nás. Ale ja som dosť tvrdohlavá. Keď vidím, že je tam zdravé ovocie, prídem sem a zoberiem si, koľko môžem. 2-krát za týždeň som sem prišla s nákupnými vozíkmi. Do jedného som dávala zemiaky, do druhého paradajky. Ale nebolo to ľahké, vždy sa objavila polícia, pretože som mala na chrbte dieťa, môjho malého syna. Vždy začal kričať: "Mama, ide polícia!" A keď sem policajti prišli, povedali mi: "Pani, vysypte tie veci z vozíkov." Povedala som im, že doklady nemám. Beriem si to jedlo len pre potreby mojej rodiny, nie preto, aby som ho predávala. Tak vidíte, čerešne. Ako sa povie por po nemecky? Lauch? Po francúzsky je to le poireau. Aj vyberiete veci z obchodu? Myslíte domov? To je zakázané. Keby ma prichytili, mala by som vážne problémy. Našťastie máme milého šéfa. Niekedy nám dovolí pár vecí zobrať. Ako ten zemiak minule? Už som zobrala ďalší. Mám ich viac. Nerada plitváte. Tam dole mám ešte ďalšie zemiaky. Veronika ale medzičasom prišla o prácu. Nedokázala plniť príkazy šéfa v parížskom potravinovom veľkoobchode. Rozdiely v názoroch, ktoré potraviny ešte sú dobré a ktoré sa musia zahodiť, boli jednoducho priveľké. Veronika žije s 2 deťmi, dlhoročným partnerom a bratancom v dvojizbovom byte. V domácnosti sa nič nezahadzuje, všetko sa istým spôsobom recykluje. Súkromné domácnosti sú zodpovedné za 1/3 celkového odpadu. Felicitas Schneiderová viedla výskum v Rakúsku. Priemerná domácnosť tam každý rok zahodí približne 100 kg zdravého jedla. Rovnaké množstvá vyhadzujú v Spojených štátoch amerických, Veľkej Británii a Japonsku. Z našich štúdií sme vypočítali, že približne 6 až 12 % odpadu domácností tvoria potraviny nespracované a čiastočne spracované. K tomu pripočítavame 3 až 6 % zvyškov jedál. Mnohé domácnosti potraviny vyhadzujú ešte skôr, ako sa naozaj skazia, pretože ich, ako vravia, už nepotrebujú. Keby ich potom náhodou potrebovali, dokúpia ich. To sú najčastejšie odpovede, ktoré v dotazníkoch získavame. Ľudia si očividne neuvedomujú, koľko peňazí tým premrhajú. Jednu domácnosť v Rakúsku to ročne vyjde asi 400 eur. Nie je to málo, dala by sa z toho zaplatiť dovolenka, no málo kto si to uvedomuje. Prenesené na mierku Európskej únie, len súkromné domácnosti ročne zbytočne vyhodia von oknom potraviny v hodnote okolo 100 miliárd eur. Zodpovedá to ročnému obratu najväčšej svetovej potravinovej korporácie Nestlé. Nekupujeme veci, ktoré nevyhnutne potrebujeme, ale veci, ktoré by sme možno raz mohli potrebovať. Zásobujeme sa na tie najnemožnejšie situácie. Chceme byť pripravení na akúkoľvek náladu. A preto nakupujeme priveľa. Stále dookola sa vraciame k tomu obrovskému množstvu možností, ktoré sú pre náš úzky život priširoké. A potom musíme zahadzovať. Mladá korejská umelkyňa žijúca v Holandsku navrhla originálne riešenie. Musím povedať, že rada jem.
Znamená to, že dbám o to, čo kupujem a zároveň nechcem potraviny zahadzovať. Aby som tomu predišla, navrhla som vytvoriť priestor, kde by sa dala zelenina uskladňovať bez chladničky. Takým spôsobom, ako to robievali tradiční poľnohospodári či naši starí rodičia ešte v časoch, keď žiadne chladničky neexistovali. Robila som výskum. Rozprávala som sa s rôznymi ľuďmi a navštevovala som ich kuchyne. Keď vidím, že tomu ľudia rozumejú a navyše sa o tom dočítam z kníh a počujem to od odborníkov, prečo by som to mala považovať za mýtus? Toto je zelenina, ktorá pod istou teplotou zamrzá. Nazýva sa to aj ujma chladom. Napríklad baklažán zamrzá už pri teplote pod 8 stupňov Celzia a uhorka pod 7 stupňov Celzia. Teplota v chladničke je 0 až 4 stupne a je teda priveľmi studená. Takéto množstvo vody sa z malého zásobníka odparí za jeden deň. Pomocou odmerky zalievam zeleninu podobne ako kvety. Stačí to takto poliať. Keď mrkvu alebo pór uskladňujeme doma, zväčša ich ukladáme horizontálne. V horizontálnej polohe však strácajú viac energie, pretože sa chcú prirodzene vrátiť do polohy, v akej narástli, teda do vertikálnej. Vo vertikálnej polohe ich preto skladujem pomocou piesku, ktorý zároveň udržiava potrebnú vlhkosť. Tu máme jablká, pod nimi sú zemiaky. Jablká obsahujú veľa etylénu. Je to plyn zásluhou, ktorého iné ovocie a zelenina veľmi rýchlo dozrieva. Ale v prípade zemiakov to funguje presne opačne. Ak teda uskladníte jablká spoločne so zemiakmi, etylén spomalí rast zemiakov a uchovajú sa dlhšie. Pomocou tohto projektu chcem najmä priniesť potraviny priamo pred oči konzumenta. Ak máte jedlo v chladničke, zabúdate, čo je dnu a čo sa s potravinami deje. Keď ale potraviny vidíte, presne si uvedomujete, čo máte a v akom je to stave. Na základe toho môžete ďalšie veci dokupovať racionálne. Podľa mňa to môže veľmi pomôcť. Vyrábané potraviny, najmä chlieb, sa vyhadzujú mimoriadne často. Každý pekár o tom vie, ale len málo ktorý je ochotný o tom rozprávať. Ešte v 70. rokoch existovalo asi 10 druhov chleba a 5 druhov žemiel. Dnes je to celkom inak. Podľa výrobného plánu napečieme zhruba 60 druhov chleba a 30 druhov žemiel, zväčša za jeden deň. Vyžaduje si to dobrý plán. Ten podmienujú odberatelia, ale dá sa to len ťažko presne vypočítať. V niektorých pekárniach vzniká až 20% nadbytok. Zvykneme hovoriť o spiatočnej kvóte, ktorá je podľa mňa veľmi vysoká. Pretože v najširšom slova zmysle vyhadzujeme nielen potraviny a s nimi aj peniaze, ale aj hodnoty, ktoré predstavuje ľudská práca. Keď do niečoho vložíte svoju prácu, mrzí vás to osobne a z hľadiska podnikového hospodárstva je to stratové. Spotrebiteľ očakáva o istej hodine plné regály s chlebom a pečivom.
Existuje veľké množstvo pekární a naše predavačky pričasto počúvajú kritiku, ak je požadovaný tovar vypredaný. Zákazníci nebývajú veľmi prispôsobiví a namiesto toho, aby si kúpili niečo iné, idú k ďalšiemu pekárovi. Viem z vlastnej skúsenosti, že keď sme mali v jednom supermarkete predsunutý stánok s chlebom, vedenie supermarketu nám veľmi kládlo na srdce, aby boli regály plné aj večer. Aj v nájomnej zmluve sa uvádza, že chlebový regál má byť plný do 6:30 večer. Aj ja osobne som dostával nahnevané listy sprevádzané fotografiami, keď sme napríklad počas sviatkov nedokázali dopyt presne odhadnúť, a police vyzerali poloprázdne. Dokonca sa nám aj vyhrážali stiahnutím nájomnej zmluvy. Obchodná súťaživosť spôsobuje, že pekári vždy pečú oveľa viac, ako zákazníci kúpia. V celej Európskej únii sa každý rok vyhodia 3 milióny tón pečiva. Dosť na nasýtenie napríklad celého Španielska. Dá sa starý chlieb spracovať aj inak ako na potravu pre zvieratá. Pekár Roland Schurer vymyslel neobvyklú alternatívu. Chlieb má približne rovnakú výhrevnosť ako drevo. Zmes, ktorú vyrábame z chleba a drevených pilín, vynikajúco horí a získavame tak ideálnu výhrevnú teplotu našich pekárenských pecí. Poznám pekárne, ktoré majú dvojnásobný nadbytok ako my. Je v tom podľa mňa veľký energetický potenciál. Keby všetky pekárne v Nemecku využívali odpad na vykurovanie tak ako my, mohli by sme zavrieť aspoň jednu atómovú elektráreň. V odpade je veľa hranolčekov a kuracích zvyškov. Ďalej sú tu zvyšky bravčového mäsa, orezané surové kože a zvyšky čohosi praženého. Využíva sa tu aj energia z iných zvyškov jedál. Na bioplyn sa tu spracováva odpad z reštaurácií, ale aj jedlo priamo od producentov alebo zo supermarketov. Pre nás sú zaujímavé najmä látky obsahujúce alkohol a cukor. Napríklad Coca-Cola alebo jablkový mušt. Sú veľmi vhodné na tvorbu baktérií. A čo sa páči baktériám, je dobré aj pre fungovanie továrne. Materiál musíme zahriať na 70 stupňov a teplotu udržiavať asi hodinu. Tým sa znehodnotia pôvodcovia chorôb a materiál ďalej smeruje do týchto veľkých kontajnerov. V nich sa nachádzajú špecifické baktérie, ktoré požerú organické zložky a tým vyprodukujú plyn. Plyn uskladňujeme v dočasných rezervoároch a potom ho využívame v motoroch, ktoré vyrábajú elektrinu a teplo. Problém s továrňou na bioplyn tkvie v tom, že sama potrebuje pohonné hmoty. Vo chvíli, keď továreň postavíme, musíme zabezpečiť trvalý prísun materiálu. Skutočný problém sa tým odsúva. Keď predáme viac, ako je potrebné, znamená to, že niekde na druhom konci planéty sa vytínajú lesné plochy, aby sa získala poľnohospodárska pôda a viac sa pestovalo. To, že sa tu snažíme zmierňovať naše konzumné návyky, sa negatívne odrazí niekde inde. Výskumník Timothy Jones skúmal príčiny a vplyvy odpadu na vývoj svetovej klímy. Ako príklad mu poslúžili americké reťazce rýchleho občerstvenia.
V tomto vrecku je kúra. Je zo včera, asi ho pripravovali na neskorú večeru. No hostia nakoniec nič nejedli a čerstvé jedlo teda reštaurácia ráno zahodila.